Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole Čas. On alebo ona každý večer pivo pije. Dáme, že on pije pivo každý večer. Mohlo byť samozrejme aj ona. O znamená aj on, aj ona, aj ono. Bugün ve yarın. Dnes a zajtra. Zajtra je yarın. Neden ve ne zaman? Neden je kde a kedy. Neden je prečo. A kde je nerde? Takže neden prečo. Öyle yemi. Ele je obed. Yemek je jedlo. Genitívna konštrukcia. Nie, genitívna konštrukcia. Genitívna konštrukcia by tu bola vtedy, keby aj tu bola koncovka. Toto je len zloženina. Koncovka je iba pri tom druhom slove. Privlastňovacia koncovka. Ele jemej obed. Alex, bugün çok yorgun. Alex je dnes veľmi unavený. Öğleden sonra. Popoludní. Využíva sa tu ablatív, pretože sonra sa spája s ablatívom. Akşam yemeği zamanı. Dvojnásobná zloženina. Je čas na večeru. Her sabah kahve içersiniz. Každé ráno kávu, bolo tam i čersiny, čože pijeme. Nie, je tam sinis, takže pijete. Každé ráno pijete kávu. Mám čas zajtra ráno. Zajtra ráno Yarın ráno sabah môj čas existuje. Benim zamanım yok. Benim vynechám, dám iba zamanım a yok by bolo, že nemám. Ale ja mám čas, takže var. Je čas na večeru, tá dvojnásobná zložnina. Takže najskôr začneme večerom. Mám to ako obyčaj. A nie, je to veta. Akşam. Jedlo je jemek. Privlastňovanie jemej. Čas je zaman. Koncovka i. Akşam jemej zamany. Kam ideš každý večer? Každý večer. Kam je nereje? Her akşam nereje a ideš ty? Gdiorsun. Alebo keď sme dodali vykanie, gdiorsunus. Her akşam nereje gdiorsun. Na slovičko nereje vlastne na toto spojenie kam ideš. Myslím, že to bolo tak. Mám pripravené video. Nereje gidiyorsun, nereje? Tu máme to vykanie. Sis er akşam nereje gidiyorsunuz.
jedz rybu popoludní. Začneme tým popoludním. Elden Sondra. Ryba je balík. A jedz je je. Elden. Čo som tu dal? Aha, zabudol som na ten mekčeň. Máš čas. Tvoj čas existuje. Senin. Vynechám. Zamanin. A var. Nemám čas. Môj čas neexistuje. Benim. Vynechám. Zamanim. A neexistuje jok. Zamanim jok. Obed. Poludňajšie jedlo. Le. Jemek. Jemeji. Neden ben ne zaman? Tu som mal tú chybu. Prečo? Neden je prečo. A kedy? Ne zaman. A sme na konci s jednou chybou. Prečo? Neden.